Snažíte sa schudnúť, ale stále vám to nejde? Tak tu je 5 vecí, ktoré vám v tom bráňa. Poprvé, drastické hľadovanie. Myslíte si, že menej jedla rovná sa viac výsledkov? Blbosť. Hľadovaním spomalujete metabolizmus a riskujete jojo efekt. Po druhé, skúšate zázračné diety. Totižto žiadna dieta nebude fungovať bez kalorického deficitu. Diety bez pravidel rovná sa krátkodobý úspech a dlhodobé sklamanie. Po tretie, nadmerné kardio bez silového tréningu. Myslíte si, že behom spálite všetko? A pritom silový tréning je to, čo zvyšuje váš metabolizmus a pomáha vám spaľovať tuk aj v pokoji. Po štvrté, nedostatok spánku. Stále a stále vám to tu opakujem. 7 až 9 hodín spánku je základ. Nedostatok spánku rovná sa viac stresu, viac kortizolu a viac chutí na nezdravé jedlo. Po piaté, málo vody. Dehydratácia spomaluje spaľovanie tukov a zvyšuje chuť na jedlo. Pite vodu pravidelne, je to jednoduché, ale zároveň tak dôležité. Robíte niektorú z týchto chýb aj vy? Hoďte mi to do komentára, ak sa vám to páčilo, dajte mi srdiečko, alebo to zdieľajte, nech sa to dostane aj k ostatným. A ďakujem.